Pracovisko úrazovej chirurgie ako samostatné pracovisko spadá pod spoločný ortopedicko-traumatologický program nemocnice Bory. Špecializujeme sa na úrazy a pourazové stavy so superšpecializáciou na artroskopické operácie a operácie chrbtice v celom rozsahu. Pre naše pracovisko je tento operačný výkon výnimočný tým, že sa vykonal poprvýkrát v nemocničnej sieti Penta Hospitals. Pre pacienta je výnimočný tým, že sa k chrbtici dostávame cez dutinu brušnú, obchádzame tým miechový kanál a s tým spojené komplikácie. Ďalšou veľkou výhodou sú malé krvné straty, malá invazivita operačného výkonu a taktiež rýchlejšia rekonvalescencia. Operačný výkon u pacienta sme vykonávali z dôvodu tzv. Nestability v oblasti driekovej chrbtice, ktorá bola po predchodzích operačných výkonoch. Predný prístup sme zvolili pretože zadné elementy boli odstránené v minulosti, bol tam veľký výskyt jazvovitých tkanív a predný prístup bol omnoho bezpečnejší. Veríme, že tento typ výkonu budeme opakovane využívať ako aj v nemocnici Bory, tak v celej sieti Penta Hospitals s výhodou pre pacientov.